Ľudia, ja mám takú historku o mojom kamošovi, to ešte keď som úplne začínal hrať Fortnite. On doteraz je taký bodko, on sa vôbec nevie vylepšovať vo Fortnite, no a mne box fighty v tej dobe neišli a no a on vyhrával 10-2 a bol úplný bodko, ja som bol oveľa lepší, lenže mne box fighty neišli. On hovoril každému, že on je lepší jak ja. Potom o mesiac sme si dali 1v1 go, som ho rozdretil jak nič. Furt som vyhrával a on potom bol taký, že no to ja toto nebudem hrať, to poď inú hru, lebo tuto je sračka, to jasne, že tu vyhráš. No potom išiel to tie box fighty, zase som ho rozdrtil, potom si ma zablokoval, vypnul celý Fortnite a v živote to nezapol. Dovidenia.